Bam, čauko, vítam vás Ivan91 s mojím kamarátom Jokerom a dneska... Prečo tu máme taký pozemok? Lebo je tu dneska host, ktorý ide s nami natáčať a práve vychádza. Je to Rado 13. Čaute. Nazdar. Tak a ideme mu postaviť dom. Dobre, môžeme začať. Takže prvé bude zelenou vlnou, OK? Hej. My sme už mali jeden diel, sme to zbúrali, aby ste nehovorili, že sme to urobili poza váš chrbát. Len preto, lebo failol server. Tak. Hej, vypál. Kde je miesto na dvere? Druhé poschodie bude fialové. Tak. A nehovor, že natáčame, prosím ťa, Joker, hej? Ok. Tak urobím potom na totok. Viete čo? Na okna urobím potom diery. Možno to budú dve časti, tento dom stavania, alebo jedna. To už necháme na nás. Hej, ako to robíš? To má byť zelené. Joker, nehraj sa tam, poď nám pomôcť. Ja to dám tak, že... Takže tak. Daj dve fialové a potom jedno zelené. Zatiaľ to urobíme takto. Druhé poschodie môže byť také efektívne. Čo vy na to? Tu je menší fail, lebo to tak nemá byť. Ja robím fialovou a ty rob zelenou, hej? Tak. Ideme... Rýchlo makáme 206. Rado. Čo je? Nedávaj tam túto vlnu. Teraz ide hore až to ona. Nie, počkaj, teraz ide strecha. Nie, ešte raz to ide. Hej, ešte. Horí strecha. Nie, ešte raz, lebo to tam pôjde ešte podlaha. Není tu reska? Či? Lebo že vraj padla. Dobre, je tu reska. Sa mi páči. Za posledné 3 videá, čo sme mali, je to 5. časť, či 4 videá. Vám ďakujeme za všetko, za odbery. Koľko si mi... Čo? Najesť. Čo? Najesť. Dobre. Kto? A v skutočnosti? Nie. Jaj. Ma neštvi. Už to skúšame robiť po druhé. Akú chceš mať tú podlahu? Môžem ti urobiť podlahu? Budeš mať takú striedavú. Rado. Nehaj tak podlahu, ja si urobím. Ja si dám tú svetelkujúcu. Podvahu. Nehaj podvahu. Tak. Hej. Troška bugy sú. Tak. Môžete začať robiť strechu. Rado? Rado? Bože, on je hluchý. No čo? Koľko poschodový to bude? Dvoj? Rado, koľko poschodový? Jeden mi stačí. 8. Jeden? Dobre. Hej, jeden ti stačí. Dúfam, že si tú podlahu nerobil. Ups. Chceš jedlo? Ja mám dosť. Dones mi to tam na miesto. Pozeraj, to bude ešte zelené v tom. Uvidíš tú podlahu, aké bude sexy. Sexy cool. Potrebujem, aby pršalo. Na čo? Na úrodu. Potom ešte presne, môžeme dokončiť tú farmu.
v druhom dieli. A teraz natáčaš? Hej, stále. Zatiaľ. Čo sa pýtaš? Into the Harlem Shake. Kto už pozná Harlem Shake like? Áno, je tam, prší, bude úroda. Bude pestrá úroda, Rado, chytaj. Čo má chytať? To tu asi jediný stavam ten dom, či ako? Koľko jablčov mi dávaš? Asi sám tu stavam ten dom, či? Au. A admini môžu zastaviť, aby pršalo? Hej. To sú riadne trapaci. Prepáčte, že urážam všetkých adminov, ale tak. Dúfam, že to admin nepozerá. By ti zavalil, by ti dal ban zo 100 kilometrov. Musíte aj vy uznať, že keď potrebujete pršať, on to vypne. Není to moc dobrý extra. A už to vypol. Hej, pršanie už vypol. No a berte si to, to nechcem. Čo, veď my ti stávame dom, to si nehaj. Počkaj, Doteska dvere. urob si dvere. Na čo, nechce sa mi. Lebo to nevieš. Tak jedno po schodový, hej? A kúp si aj strechu, akú chceš, ja ti idem zatiaľ robiť troška. Dám si tú svetelkujúcu strechu. Ej, ale ty si riadny, Jaro. Ty nevieš, ako zasadiť melóny? Ba? Dobre to mám, nie? Lebo tu musí byť ešte jeden blok, aby to bolo. Aby sa Aj urodila. postel kupujem. Toto daj preč. Toto dám preč, hej, to potom urobíme. Spolu. Lebo to sa zle robí. Daj tam rýchlo CD. Keby som mal. Ty nemáš. Ale melóny sú aj na druhej strane. Kde? Tak to počkaj, to ti vyriešim hneď, ale som padol. Daj tam vodu, je tu admin. Nedávaj vodu. Počkaj, tu ti treba. Takto ti treba ešte tieto. Ale vieš čo, aby sa ti to urodilo. Hlinu vedľa toho. Pošlite mi peniaze. Prečo? Pošli mu. Je to tvoj brat. To musíš mať takto, aby ti to vyrastlo. Pozeraj. Joker. Tak, kde tak? And to the Harlem Shake. Tak.